No tak čaute, vítam vás pri tomto challenge, kde sme u Davida. A dneska to bude škorica challenge a je tu so mnou môj kamarát Domino. Čau. Má takú giganiga. Giganiga. Takže ideme na to, sa bojím, že zverím tričko. Počkajte. Čus. Ideme na to. Vypadni si, kde si? Ja idem, aby si na mňa nepľuj. No máš také video? Dve? Nové. Nemám jak. No. Dobre, nevieš Dobre. teraz toto. A zavolím. To nič to máš, to zvládneš. No, Milo, som ti padal do dresu! A to nemáš nič zapíjať, až potom. Ja to budem. To je jaká sračka, fuj. Mňa to vonia fajne, tak toto je škoricovníky. Iba vonia, Miro. Vede. David zmierňuje hormón, David zmierňuje hormón. Veď už je to vyčistené. Davidovku nenasrať na pláčky. Oj. Z toho. Čo to je? A ty si to nemal hneď zapíjať, ty si to mal vypnúť a tak zapiť. Ty si to dal do už si hneď zapíjal. To aké nosné bolo, ty jeba. Ja viem, ja som to už skúšal. Fuj. Kuj. Do piče. Také sokocké hovno je to. Chutilo? Áno, vynikajúce. Kocké hovno je Tak. Fuj, ty kokot, na to nevojebal. Majsliga, tam je to všetko hnedé pomoc, prečo? Chudák David, no. Chudák David. To sú huby. Ty si huba. To sú To je jablka. sušené. Sušené jablko. Bude jesť. David, veľa šťastia. No a teraz... A teraz, nech sa páči Za 20 čas. a nech to vyzerá tak ako predtým. Však sa ti Tu je rozsypané, tuto je riňavé. A ty budeš ako riňavý. Ty budeš ako hnedý. Trošku je aj na zemi, ale to veľmi nevidno. Trošku je na to máš v hlave, ale to tebe nevidno. však sa grafika nič nebudú. Vydal za backboard, vydal si zo spodu za backboard. Laco sa do spodu chytil grafiky. Zakladala do spodu. Rebel. A nič sa im nestalo, nechápu, že grafik sa nenaší nič. Dobre, Ty vole, ja som si stále vycháť z ústa. Čo? Poviem, ale mám... Ja som to nie, že mám... Pekne to zhrni. Prišiel si do školy, po celom dni, máš z ruky. A čo som robil? Uteľa Do rýchne. škole, to už stačí. Si si utiaľal riť. Nebol som na veľkej. No dobre, daj to Domino. Domino si to chce sňupnúť. Není. A čo vy ešte nechcete k tomu teraz? To iba keby, že nemáš vysúšané. A iba keby, že máš znovu také, jak mám. No, Také To normálne, nie že také... čo nám k tomu povieš? Ošúšané nerobí nič. Je to humus, nerobte to. Nie je to si humus. Jade! No a ešte sa rozlúč. Ešte, že možno chili, daj, nemáš také normálne chili? Ale to dáme do ďalšieho. Nemáš? Takže díky, že si pozreli toto video, ak sa páči, zapíšte dať like, ak nie, tak viete čo, no. Samozrejme dáte, samozrejme dáte koment a samozrejme odber, po prípade zdajte naše videá, ak sa páčili. Tak uvidíme sa pri ďalšom videu a čaute! Dislike.